Dobrý deň. Včera sme mali tlačovku s pani Pastorekovou, matkou 11-mesačného Miria, ktorého v detskej nemocnici na Kramároch na Áro nechali 16 hodín umierať samého, zatiaľ čo jeho matku nechali sedieť na chodbe. Musím povedať, že to bola emotívne najsilnejšia tlačovka, na akej som kedy bola, ako novinárka, ale aj ako politička. Preto mi dovolte niekoľko postrehov k vašim reakciám, ktorých je naozaj veľa. Poprvé, matka malého Miria chcela to, že ju nepustili k umierajúcemu synovi vykričať do sveta. Bola som s ňou v kontakte od osudnej soboty, kedy jej syn zomrel. Pýtala sa ma, či jej to umožním a či budem stáť pri nej. Ani na chvíľu som nezaváhala. Rovnako ma prosila, aby som jej zohnala právnika. To som urobila. Našla som najlepšieho právnika so skúsenosťami s antidiskriminačnými žalobami týkajúcimi sa ľudských práv. Som politička, ale hlavne som človek, som žena a som matka a najmä preto som na želanie matky zorganizovala tlačovku. Je podľa mňa veľmi dôležité, aby verejnosť vedela o tom, čo sa v nemocnici dialo. Po druhé, nie som lekárka, nie som odborníčka na zdravotníctvo a nikdy by som si preto nedovolila hodnotiť medicínske úkony a postupy lekárov. A ani to nerobím. Nerobím to ani ja a nerobí to ani matka. Žalobu podávame preto, že malému zomierajúcemu Miriovi a jeho matke boli odopreté práva garantované v medzinárodných dohovoroch, ku ktorým sa Slovensko zaviazalo, a tiež v Ústave Slovenskej republiky. Ja si naozaj vážim prácu mnohých lekárov a mnohých sestier, ktoré v ťažkých podmienkach vykonávajú svoju prácu. Naozaj neviem, či to tak bolo aj v prípade Miria, pretože nie som odborník a preto to nekomentujem a komentovať nebudem. Ale na základe niekoho rozhodnutia nechali 16 hodín umierať o samote dieťa a jeho matku k nemu nepustili. Ide o flagrantné porušenie práv pacienta a práv príbuzného. A toto je rozmer, ktorý riešim a budem riešiť až do konca, kým ten niekto, kto o tom rozhodol, neponesie dôsledky.